tej školskej zrelosti, na základe čoho budú ďalej potom tie psychologické školy, ktoré na každej škole pôsobia, odporúčať ďalej to dieťa, že či teda má mať odklad, alebo majú doma rodičia výnimočné dieťa, môžu prísť aj na tzv. Predčasné zaškolenie. Ale my máme deti, ktoré sú, nazvime to, že mimoriadne talentované a si pred nástupom, ale aj ako to vedia, že to vedia využiť. No a čo chcete a samozrejme treba aj rodiny z dieťaťa. Ľudia školákov sa majú že to vôbec nie je ťažké. a čo im škola prináša? A pekné známky, aj dobrú učiteľku, určite budú vzdelaní a dostanú prácu. Rodič môže dať svoje deti aj do inej školy, než ako obvodovo patrí. Jej riaditeľ sa musí dozvedieť najneskôr do 31. marca. Nehoď sa súčasní školáci majú pre nových prváčikov jasný. Simona Miazdrová, televízia Markíza. Od výplaty k výplate. Životové. Aj tieto domácnosti dokážu sú Slováci úzolníci. To stačí už, ne? Chceli sa zmocniť peňazí a nevyšlo im to. Tak je to smiešné. Polícia utáhnu so žuvačkami v ústach, táto známy trojlistok na hlavné pojednávanie. Na súd neprišli, no a súdkyňa musela čakať aj na advokátku Milana Strička. Súdkyňa dnes rozhodovala o prepustení Milana Strička z väzby. Leopoldové. Strička sa zaručila jeho sestra